Vítajte v našej predajni nábytok Mirek v Košiciach. Poďte so mnou. Nájdete tu mnoho inšpirácií pre vaše bývanie na každých 3 poschodiach. Poďte so mnou, trochu vám toto poukazujem. Na výber máme širokú ponuku nábytku z masívu. A to dubové stoly, okrúhle, oválne, stoly rozkladacie, stoly s kovovými nohami. Tiež máme veľa komôd, do obývačky, do spálne. A k tomu si jednoducho doladíte konferenčný stôl. K vášmu stole si rovno vyberiete aj stoličky, ktoré vám budú v ňom pekne pasovať. Širšie, užšie, v rôznych farbách. U nás si vyberiete aj svoju obľúbenú sedačku, kde budete radi tráviť svoje chvíľky oddychu. Máme malé sedačky, väčšie, tiež účkové, s funkciami, bez funkcií. A to všetko za veľmi priaznivé ceny. Táto dubová posteľ Dunaj stojí iba 640 € pre rozmer 180 na 200. Tak neváhajte nás navštíviť.